Dobrý deň. Dobrý deň, poďte ďalej ku mne do môjho príbytku, ja som Ibinko, nehamíte sa. Tu po ľavej strane máme dom, po pravej strane máme dom. Pochádzam z Buse, to je taká malebná obec, máme 50 obyvateľov a kanalizáciu. Máme pivnicu. Tak ma tam, že sa zatvárajú. To sú naše dvere, originál, výroba maďarská. Ja tvorím. Mama, otvor! Mama! Chcel som sa prihlásiť do tejto súťaže. Boost my PC. Autobus? Boost my PC. Boost my PC. A akože, lebo tento pocit, akože on je stále already, on je stále dobrý, ale ako stalo by to trocha nosí pozitách. Ja by som napríklad rozbil aj také nosné hry, ako napríklad Super Mario, hej. To tento pocit až tak veľmi nedával, viete, ako ten Super Mario, to už je taký troška problém. Nedávno sa mi pokazali na počítači ventilátory, tak teraz my musíme celý mu vykurovať, lebo toto hraje celý byt. Mama mi občas na tom robí palacinky. A otec tým roztápa sneh. No, máme psa, volá sa Lina, ale je celkom agresívna, raz si ju neotvárame. Kedy som hral futbal, profesionálne za Busu, ale bez agresívne mi rozhodol, si Busu nehrám. Víte, ako máte také vytunené auta, ako v Need for Speedoch, tak keď tam šľahajú plamene z toho auta výfuku, tak aj tu no pozrite sa, keď šľahajú plamene. A stala som taká vtipná celkom príhoda, že nám o to chytilo záves a skoro sme vyhoreli. Troška tak husí ten positách, ale akože, až tak mi to nevadí, lebo to je celkom užitosné, napríklad krskov odháňame na záhrade s tým. Čo som o tom počítači akože povedal, je to, že troška toto tlačítko nefunguje, musím dvakrát klikať na touchpade. Tu má byť značené klávky, ktoré nefungujú. Tu máme hnojivo, tam dáme staré plodiny, staré rozlozy a potom máme nové, napríklad mrkvu zasadím a mám mrkva. Napríklad tieto parazieky hnojíme, ako si môžete všimnúť, celkom dobrá úroda, tento rok najlepšie, darí sa im, nikdy nebolo lepšie. Je tam Intel Pentium 4 procesor, 2,8 GHz, jedno jadro, potom v tom mám pol GB RAM, 256 MB grafiku, volá sa ATI Mobil Radeon. Neviem, čo to má mobilný ten počítač. Máme jablka. Otec si toho pálí palenku. Sa nemá hovoriť. Minule som bol na nákupe v obchode. Som si bol kúpiť na núk. A som si rozhodol celú mrazničku. A odtedy ju doma máme. V obchode nechýba asi. Momentálne počítač nemá harddisk, takže ja sa stratil. Proste tu mám také voľné miesto, ale aspoň keď doma vezme cukríky a keď cukríky, tak ich tam schovávam. Najčastejšie na tom hrávam Maria, ten je v pohode, bez problémov, bez sekania. Z prehistorik je celkom pecká. Taká lepšia grafika tam už je, som povedal. Keď príde kamarát David, tak s ním sa hrám väčšinou volejbal. Keď tu nie je David, tak sa hrám volejbal sám. Verím, že túto súťaž musím vyhrať a od nového počítača by som očakával, že by som mal harddisk, to by bolo dosť dobré, by som povedal. Potom, že by fungovala myška a klávety, to by bolo tiež veľmi dobré. A tako veľmi rád by som si chcel zahrať takú hru, taká moja veľká hitovka a srdiečko, že je Prince of Persia, jednotka. To by som veľmi rád chcel spustiť, lebo kamarát to veľmi nezvláda. V prípade, ak bol počítač akože fakt dosť dobrý, tak by som si na to vedel akože predstaviť, že som si hral napríklad Assassina. A to poznám iba z družiny s kamarátmi, čo chodíme na internet, lebo ja internet nemám. Moje meno je Martin Bacho a práve ste videli moju prihlášku do súťaže Boost My PC. Snáď ma podporíte, budete toto video zdieľať, lajkovať, aby sme to vyhrali. A inak som ešte poďakovať Davidovi, môjmu bodyguardovi, za to, že mi pomohol s kamerou, všetko a tak. On je tiež úplne normálny. Čaute. No a to je za mňa všetko. Prosím vás ešte raz o podporu a snáď niekedy na budúce. Čauko!